Vieš, ja teraz nehľadám nič vážne. To, čo ja chcem teraz, je manželka a deti. Manželku a deti chcem. No, však ty si taký zlatý chalan. Ty si tak sexy. Strašne si sexy. Aj, teraz mám strašne veľa práce. A práca je teraz pre mňa priorita. Kokot, ja mám toľko voľného času a všetok ten voľný čas chcem dať tebe. A ten Peťo, on čo robí? Vôbec ma Peťo nezaujíma. Ja sa práve, že chcem dostať k Peťovi, aby mi povedal viacej o tebe. Ja mám veľmi rád svoju rodinu, máme super vzťahy. Aj s mamou, aj s bratom. Nenávidím teba. Všetkých milujem, všetkých ostatných milujem. Ale teba fakt, že nemusím. Ty si celkom vtipný. Strašne ťa chcem pojebať. Poď teraz, hneď tuto. Láska, však musím byť aj s kamošmi občas, to je normálne mať kamarátov. No a my sa všetci stretneme chalani a iba sa rozprávame o tom, jaká ty si piča. Tak to všetci to hovoria, že ježiš, ona je taká piča. Ten sveter sa ti hodí. Ja by som ti vyzliekla ten sveter a takto oblízala hruď. Hovoril som ti o tej kolegyni Mirke, my teraz pracujeme na jednom projekte. Dojdem do roboty za Mirkou a my sa 8 hodín jebeme. No poď. Ďakujem. Konečne. Poriadny muž. Počujete všetci? Takto sa chová poriadny chlap!